Ahojte. Wolframové vlákno žiarovky s príkonom 100 W má pri teplote 20 stupňov Celzia odpor 40 ohmov. Určite odpor vlákna žiarovky pri svietení, keď jeho teplota je 2500 stupňov Celzia. Aké teplo sa vyvinie na vlákne žiarovky za 1 minútu? Takže čo tu máme? Mám nejakú žiarovku s príkonom 100 W, ktorá má pri 20 stupňoch Celzia odpor 40 ohmov. Ja chcem vypočítať odpor vlákna žiarovky pri 2500 stupňoch Celzia. Teplotný súčiniteľ elektrického odporu poznáme z tabuliek pre 20 stupňov Celzia. A vieme, že tá žiarovka je zapnutá 1 minútu, čo je 60 sekúnd. Pri príkone 100 W chceme vedieť, akú prácu vykoná elektrický prúd za tých 60 sekúnd pri tom príkone 100 W. Tu chcem upozorniť na jednu vec, že teplotu označujem veľkým písmenom T, čiže T0, T1, ale udávam ju v stupňoch Celzia, aby sa vlastne nezamieňal s malým T, ktorým som označil čas. Dobre. Ako prvé si vypočítame odpor toho vlákna žiarovky pri tých 2500 stupňoch Celzia. Použijeme tento vzťah pre teplotnú závislosť elektrického odporu. Vlastne poznáme všetko. Poznáme počiatočný odpor pri 20 stupňoch Celzia, teplotný súčiniteľ elektrického odporu, teplotný rozdiel si vieme vypočítať delta T, takisto delta T označujem s veľkým T, aby sa mi to nezamieňalo s časom. Môžeme rovno dosadiť do vzťahu, netreba odvádzať neznámu zo vzorca, čiže napíšeme si, že R1 sa rovná R0 krát 1 plus alfa delta T. Takže R1 sa rovná 40 ohmov, nebudem písať jednotky, aby to nebolo veľmi naostené, čiže 40 ohmov krát 1 plus alfa je 0,0041 stupeň Celzia na minus 1 a do zatvorky delta T bude 2500 minus 20 stupňov Celzia a uzavrieme zatvorku veľkú. No. A vidie mi, že R1 sa bude rovnať 446,72 ohm. Takže teraz chceme vypočítať prácu, ktorú vlastne vykoná ten elektrický prúd za tých 60 sekúnd, respektíve teplo, ktoré sa vyvinie na vlákne žiarovky za tých 60 sekúnd. Čiže tá teplo A, tá energia, sa rovná ten príkon krát čas. To je 100 W krát 60 sekúnd. A vidíme, že práca A sa rovná 6000 joulov. Hotovo. Takže to je všetko a teším sa na ďalšie zaujímavé príklady. Majte sa krásne. Čaute.